No nazdar, dámy a páni, čau, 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 ako sa máte? Všetko OK, všetko je v pohode. Tu rád počujem. A ak není, tak bude iba lepšie. Dneska jdeme zabíjet brouky. Troška na hlas. Dobrá, takže toto máme. Tak to. Tak, hádam nám to vydrží aspoň chvíľku. Dobre, pozrieme sa na nastavení. Audio, fajn, toto malo byť OK. No, ja dúfam, že už čoskoro vyjde update a opravia ten loadout. Lebo fakt ma to nebaví pri každom zapnutí hry opravovať. Čo to je? Scale, highlights, enemies. To je dobré, odhalí nepriateľov. Takže takto, takto, OK. No a dám na to, dáme si dve hry. Po dve hry za každú tú klasu, čo tu mám. Jako, čo som zistil zatím, čo som odohral, tak prvá klasa je samozrejme najlepšia na boj a takto. Ale i tie ostatné tam majú vlastne podobné zbranie. Ale ten healer, čo je? Tak ten sa mi zdá asi najťažšie použiteľný, ako aspoň mne to za neho dobre nejde. Jako skákať tam a healovať našich spolubojovníkov, no nie, to je nič pre mňa. Dobre, ešte pardon, ešte troška stlmíme svetielka. Nech tu máme nejaké to intimča. We go live to Planet Valaka, the mobile infantry ready to engage against the bug menace. Tak, dobré, Demon, samozrejme, a ideme, Hunter. Tak, samozrejme, Hunter zo snajperku. Ale na to, dneska ich pobijeme. A spoustu. Bol by som rád, keby tu niekedy nejaké misie pridali. Alebo takto, že aby sme mali nejaký, že aby tu bol nejaký aj progres, nielen to isté dokola. A hlavne nejakú novú mapu, tak som bol tato. Čo mám pomaly z pamäte, aj keď výsadky sa lišia, miesta základní sa tiež troška lišia, ale už dosť, už som hral tak veľa, že sa mi to niekedy fakt opakuje. Takže škoda. Oh, pozor, teraz to dopadne. Čiže uvidíme dopad. A už to letí. Mrdhotku. A všetci, ak je nažraný. Pre muníciu a jdeme dál. Tak čo, tam bude základňa? Či pôjdeme niekde tu, na tú druhú stranu? Lebo jak si môžete všimnúť, mapa je furt to isté, len... Raz to je semka, raz to je semka, raz to je semka, raz tady, raz tady. Jako keď si tak zoberete, tá mapa je celkom dosť veľká. Doprčiť! Som tu sám hore. Brimstone 1, this is Pyre. Let's start filling some canisters, people. Move out! Ha!
Vydrž, vydrž. Pod, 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 pod. Tak, dobre, takže čo to tu máme? Zbierajú materiály a asi to budú musieť hold nosiť hore. Takže túto oblasť treba kryť. Čuráci, fakt sa museli schovať hen tam. Ja som Shuri! Mal by som vyskúšať ten senzor, že? Jak to funguje? Mám ich 3. Aha. Musím takto zapichnúť. Oj, oj. To vysiela nejaké vlny, ale nie, že by som niečo extra videl. Ačkať, skúsime to zapichnúť. Semka. Ježiš, aj nie, strelec. Ten je dosť ďaleko na to, aby... Sakra! Aha, už ich vidím. Aha, takto funguje senzor. Tak oni museli byť pri ňom, aby to odhodili. Dobre, ten je down. Tak, zachránime ďal. Do prčíc, ja som to prerušil. Sorry. Tak, dobre. Jedem. Ale mne už došli na boje. Prčíc. Hore máme loadout. Pom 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 pom. Broučku, broučku, moraučku, môj milý. Proti mne nemáš šancu. A kdyby sa ukázal nejaký healer, bol by som za to neskonale vďačný. Sakra, už mám munícia? Heal? Niekto, prosím. Má to malú oblasť, ten senzor. Škoda. Dobre, máme 7 z 8. Ešte jednu tam musia odniesť. Pam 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 pam. Zatím je ticho. Proč je ticho? To sa mi nepáči. Kde sú všetci? Tam vypadá, že sa niečo deje na druhej strane toho kopca. A už tam vidím lietať broučí hlavičky. Area is secure. I say again, area is secure. Rearm before you proceed to your next objective.
Brimstone 1, this is Vulture 1. Payload is loaded up and en route. Stay clear of the drop zone. Výborné, to nám dobre spadlo, pekne sem ká. No aši, byť vami moc sa tam nehrnem dopredu. Mám taký dojem, že sa nám to tu teraz troška... Troška pohorší, ne? Či? Á, tak pekne. Ajaj, hoši, veľký papak ide. Prebijám. Ne, počkaj. Tento tu plošne hilnul. Dobre, berem si raketomet, děkuji. Kamo, oživte ma niekto, prosím vás. Teraz kam ten raketomet by som nerad. Dobre, nedám. Odkiaľ, kde? Brimstone 1, mobile headquarters location is established. Stand by for the ARC ETA 1 minute. Brimstone 1, this is Vulture 1. Payload is loaded up and en route. Stay clear of the drop zone. Bomber jeden zasraný. Dobrá, takže toto ideme brániť. Tuto rozpadlú časť pevnosti. Vulture 1 is RTB. Payload is on the deck. Yep, toto som hral práve kolo predtým. To istú oblasť. Ježinko, toto bude k hovnu brániť. Dobre, okej. Okay. Ten postavil ten bunger výborne, by som povedal. Ale ono by to ešte chcelo. Nie bránu, čo som blázon. To si stenu iba. Tak, musíme si tu urobiť taký koridor pekný. No, my musíme ubrániť práve túto tú srandu. Ten ARC. Výborne tom postavili stenu. Pekne, tak to má byť. Ten čurák mi to rozboril. Prečo? To je zmrt. No dobré, nechcete, aby som vám to tu staval fajn? Tak si robte, čo chcete. Ste úplne trotlové. Takáto obrovská oblasť nehajú prázdnu. Keď rozbijú jednu z tých sten, tak sa to tu iba nahrne. Musíme im tu dať nejaké zatarasy, nejaké blokády. Nech sa tu môžeme schovávať na vrchu. Vedím, chvíľku trvá, než zničia tú stenu. Ty vole. Oh, tak, no a ja si budem behať tadeto, keď budú strelci, budem skákať dole. Ja si to tu pekne užijem na vrchu, ja sa o nič starať nebudem. A už to začína. Dobre, tak by to bolo.
Taktiež... Ten brovčík bude dole. A potrebujem zabiť. Jojo, vidím ho. Už je dead. Klarifúka. Som rád, že aj iní hráči sa zameriavajú na hentých strelcov. Že musím len ja. Dívej, pekne posielu. Hoši, keď ich nezabijete, tak vám tu ten bunker zničia. Poď, ja letím, ja nedoletím. Ježiš, prečo to predbíjam po jednej rane? OK, jedna, druhá, koniec. Tamten tiež končí, neviem, jak vidím kapu. Munícia. Že sa tam bol problém. Áno, strelec. Jau, dostal som na prdolku. Kde si dali nejakú muníciu? Díky. Odkiaľ, kde? Počkám, tu vybuch. Že predtým boli raketomety práve iba na jeden výstrel. A teraz je na 12 a ešte sa aj dobíjajú priamo. Myslím, že to je nejaká special zbraň, ktorú môže získať len proste pár výnimočných. Tých, čo si pre ne proste dojdú. Nie, ja som už to hovoril. A môžu vystreliť iba proste raz, alebo napríklad trikrát a stačí. Môžu si týchto bako zabíjať na poďme ranu. Ale nie, oni dali 12 a ešte si ich môžete dobíjať. Nekonečný killing. Tak, ten je môj. Ja sa k nemu dostanem. Akrát. Ojojoj, máme extraction. A ja chcem zabiť toho veľkého zmrda. Kde je? Ja som ho ťa tu videl niekde. Kde si? No nevadí, teraz som mŕtvy. Budem musieť prebehnúť celú základňu. Aaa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 
tak, pripravíme si raketomet na nich. Jeden, baby! Poď! Ideme! Ďalšie body pre mňa. Nie, či nie, niečo väčšie. Tam je nejaká kopa. Zasa. Noši, máme čas na extraction. Ojojoj. To sa mi nejaký chlapík chcel zastať. Nádhera. Teraz inak chcipnúť nesmám. Teraz jak chcipne mám koniec, už sa nemôžem oživiť. To je bola extrémna škoda. Posledná raketa. Vedľa. To ide na mňa? Dobre, extraction. 15 zo 16, kde je posledný čurak? No kde je ten posledný? Zalezol vnútra. O to bol extraction kompík. Áno, vám nevadí, že kamera zakrýva infestačný level a koľko máme tých surovín, že? To je také nepotrebné, by som povedal. Lebo za každým to je úplne rovnaké, začínate najmenším, jedničkovým levelom infestácie a končí to na peťke. Vždy. Slabota, nemám ani cez 200. Dramor. Budem môcť mať odolnejší byť. Shock Beacon? Wow, čo tu za srandy budú mať? Nedá sa to... Dá sa to posúvať. Nuclear Deathpack. Ňami. Už sa nemôžem dočkať. Hill Beacon. To bude zaujímavé. Bodnem si to do zeme a budem sa healovať, no? Au. Moje kríže, čo je? HX Generant. High-tech, granát. No dobré, uvidíme, čo ďalej. Ja som bol sám v týme. Mne sa zdalo, že som nikoho iného nevidel. Ale na to, že som sám a mám 1300, keby sme boli 4 a každý mali 1300, tak tam máme 4000, 5200, boli by sme najlepší. Takže klobúk dole, no ale nedal som ani cez 200 kg, to je dosť slabota. Tak, ďalšie kolo sa budem pekne snažiť. No jo, ale hodil by sa mi nejaký, že invite friend len. Ja nemám priateľov. Ježi, musím s tomto meno zmeniť. Hej, čo je? Tak. Dobre. Ďalšia hra, poďme na to. Jaj, no a priznajte sa, kto už sa nemôže dočkať, keď vidieť Diablo 4. Ja už som normálne natešený. Za koľko to máme? Za koľko dní nám to vyjde? Mám to vyjsť 6.6. Jak sa nemýlim. Počkaj, tu sa ako nedá otvoriť normálne kalendár. Tak, tu je. Tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, plus 6, 13 dní. Ej, krása, 13 dní, hej, počkaj, čo ja budem robiť 13 dní? Jako môžem hrať toto, ale... To si nemyslím, že až na 13 dní je. Tak máme tam ešte Vault Train. Čo zistujem, že čím ďalej som, tak tým je to drsnejšie a radikálnejšie. Tu máme viacej úloh. Bridge Don 1, this is Pyre. Your mission is to establish a base and power up the Ark.
Once it has been fully activated, we'll return to extract you and your team. Bože, ten senzor beacon som si mohol zmeniť. Dobre, to dáš. Bojuj. Snaž sa. To jak ďaleko nás poslali. Ó, už vidím, jak mi táto misia bude dať na nervy. No a niekedy to je takéto putovanie cez pol mapy. Jo, ideme rovno postaviť základňu. Lenže nemáme materiály, máme iba 3000 na začiatku. A my teraz musíme nájsť... rafinérie, proste... tie kraviny, čo ťažia. Nože, ak si budú som to vznesiť. Payload has been delivered. Brimstone 1, have the Ark. Vulture 1, returning to base. Ty krásu, ty tu už postavili iné múry. Jo, a rovno hentam. Dobre, ale určite tu bude aj iná, než je to Ačko. Takže my si dáme tapko. A máme tu toto, a máme tu toto. Počka, na ktorú som sa prihlásil, na Ačko, že idem. Ten toxický granát sa mi celkom ľubí, že ich tak rozloží. To máme hneď takto pri sebe, takže môžeme braniť obidve. Dobre, stávaj. Ja si vyletím semka hore. A budem to kryť odtiaľto. Prdol. Si robia prdol sa. Nemám rád, keď sa spavňujú hneď pod nami. Som rád, že nie som na tej zemi. Dobre, ak sú hen tam na druhej strane. Vypadá, že čisto. Tady sme taktiež v pohode. Infestation level je furt na jedničke, takže sme úplne v kľude. Len tam vypadá, že sa niečo zrodilo, nejaká armatka. No nie, to je ešte. Tohle je ešte easy. Ale musíme nazbierať veľa tých kanistrov, aby sme mohli postaviť base-ku, takže... to nebude tak easy. To není fér, ja tu nevidím. Mal som ísť ročne tam. A teraz sa spavnú semka, ne? Má hodne na strany. A ne, tu sú. Ten tam je v prdeli, tam to dosť posrali. Taký chudák samočičky sam. Resources ready.
Nehaš to? Fuj to! Zlý brouk. No utekaj, hochu, utekaj. Dobre, už budeš základný. To je čurak toto. Enemy arachnid patrol detected. Eliminated to reduce arachnid threat levels in your AO. Arachnid threat levels are on the rise. Stay frosty, troopers. Ale... Neutekaj, poď sem. Tak. Signal booster location verified. Move out and secure the booster. Aj, strelec. Dostal ma. Strelec ma rozstreľal. Pľúvač jeden, hnusný zo strany. Nemôžem ho marknúť? Nemôžem teraz, že asi keď som mŕtvý. Jaká to škoda, to preškoda. Beží OK, jak má. Ale našťastie, furt sa môžeme respawnúť. Smrťou to pre nás nekončí. Sakra. Viete, že máte chrániť toto a nie toto, že? Ste si toho, chlapci, vedomí. Kerry blb to tu postavil naopak. Pohybujem a takto mierim, tak to je strašné. Oživ ho. Healer, oživuj. Pozrime, ešte tu máme toto, ale je tu file, object, ale ešte tu je jeden. Ale to sám robiť nepôjdem určite. Raz som to skúsil, tam sa objaví, myslím, že dve skupinky brouků. A sám to človek proste neustrieľa bez toho, aby necúval. A tým pádom je to file. Niekto... Join to... Kde? Ty vola. Taký kus cesty musím ísť. 8 zo 40, máme na to 2 minúty. Ty vola. Sakra, jak si ma žalúdek boli, čo sa deje? The base is under attack. 15 zo 40, niekto to kosí, ale ja to nie som. Čo už ma celkom trápi. 19 zo 40, no možno to dáme. Oj, tam je veľký. Pomsta strelcom. Prebijal. Ja to som nemusel. Attack.
Saturácia, malý. Down. Dobre, rýchlo naspäť, lebo ten tam nám niečo zakladňu to slova z takéto ďalky, čurak jeden. Lebo niekto otravuje. Dajte mi minútku. Ach, a som späť. Chvíľku to trvalo. Čo sa deje? Kde sme? Čo sa deje? Je to niekto? Môžem sa respawnúť. Nemôžem sa respawnúť. Dobre, nebolo jasné, že chcipnem. Tak pozrieme aspoň na ostatní, jak sa im darí. Nebudeme extraction point. Nekam idú, nekam sa snažia dostať, jak vidím, ale všetci kapujú jak hrušky. Pomocí ich všetkých dostať. Bez mňa. Pekne ďaleko máte extraction point. Poď, bež, ja ti verím. Ježiš, jeden down, druhý down, tretí down, štvrtý down. No to si si moc nepomohol s tým istotom. Takže sa otočilo na čase strieľať, čo? Á, stena, smula. Á, či? Dá to? O, ďalší. Ten tam umrel, aby ho zachránil. To je akože moc neodíde, no. Pal, toho zabiješ. Rýchlo prebiť. Kry ostatných, otoca, kry ich, veď tam dvaja. Nie, prvý je tu. Na sebe došla munícia, no. Štyria. Dvaja sú vo vnútri. Len tam není tretí, nie. Nie, jeden, dvaja, nie, jeden je na vrchu. Štyria, všetci štyria ste pri lodi. Proste nastúpte vy, čuráci. Zo 16 hráčov prežili štyria. Títo štyria sa teraz stanú hrdinami. Á, Victory, takže zvládli to ubraniť. Dobre, už som sa zasmal, že tam bude defeated. Lebo vlastne oni, keď to zariadenie, ten ARK, pavúci zničia, tak aj tak pre vás tá loď príde, nenehajú vás tam. Á, na to, že som v polovičke, a nie, že v polovičke odišiel, tak celkom dobre, a máme novú tuto, takže Lona. Sorry, Hoshino, musel som na chvíľku odbehnúť. Ale iba na chvíľku. Sakra, na polku hry. Dobre, ďalšia hra. Už nebude takto. Dobre, počkať. Čo to je nové? Toto určite nie. Naspäť. To bude medzi týmito a...
Takže ochrana proti útokom zblízka. OK. To si nie som tak úplne istý, že či mi bude vyhovovať, ale tak dobre budiš. A ďalší sa mi odomkuje Shock Beacon. Dobre, tak teraz dáme hru za tohto chlapčeka. Tento chlapček, mám u ňoho iba inú zbraň, to je táto, má troška menej munície, čož ma celkom sere. Devinu ešte pri ňom nemám, granáty pri ňom nemám, utility mám proximity mine, fajn. Tady toto ešte nemám. Nič vlastne, no. Ako prvé sa mi idem odomknúť Hard Ceramic Plates. Sa mi odomkne teraz. Teda ak... čo je? Waiting for the player leader. No, počkaj, to troška nechápem. Ale vedia, nemám žiadnu partu. Oh! AAS? ARC? Party must be rank 5? Vedia, som rank 5, ale... Mády, jaká partia? Jaká party? Ja nemám žiadnu party. Oh. Som zabudol, že tam sa nič nevyberá, tam ma to hneď hodí takto. No a nebojte, to hneď preskočíme. Ten tutoriál je fakt o ničom. Tak. Quit to menu. Quit. Nech to ma zaujíma, že ešte furt sa mi nezdvihnul rank, už to tam drží na tých 4000 furt. Vidíte rank 5-4. Jaj, vy to nevidíte, lebo kamera. A, tak, rank 5, 4000, jo, takže... Takže tak... A, možno preto, že som odišiel, ma to teda... Nechce pustiť, alebo prečo ma to teraz nechce pustiť do hry? Jak si toto mám vyložiť? Preto sa mi fakt nepáči, že ma to teraz nechce pustiť do hry práve teraz, keď streamujeme. Ojojoj, asi som nemal odbehávať. Mal som sa na to vykašľať, nech sa tam udusia. Tak tohle je blbý. Ja nemôžu hrať dál proste. To normálne môžem vyberať, ale tu sa nič nemení. Waiting for party leader. Ale na čo na ňoho akože mám čakať? Na jakého lídra ja čakám? Ja žiadneho lídra nemám, ne? Tak to vyskúšame inač. Či niečo povedal, ale tam asi nebude nič dôležité. 3 mega, to je slabá aktualizácia. Ale táto scénka sa mi hodne ľúbi.
Bože, keby sme aj my tak mohli bombardovať. Sa mi zdá, že mám jaksi moc tichý mikrofón. Ale nikto sa nestiažuje, takže nerobím si s tým hlavu. Tak. Už sa toto tu nebolo. Dobre, takže musíme si zase upraviť loadout. Chcel som ísť s týmto teraz, takže takto. A tu vlastne už není nič viacej. Len ten mini si tu ešte dám. Dobre. Tak, no mne sa zdalo, že mi tu jaksi chyba. Región si môžem vybrať. US Central asi. Európa. Európa West. My sme v strede Európy. No nechám zatím takto. Čo to bude teraz? We go live to Planet Falaka, elite deep space fan troopers. Alebo je to zase na takú veľkú vzdialenosť, či to bude také bližšie? Toto bude to bližšie, dobre, fajn. Dobre, back, idem semka. HQ wants an assault and secure op, Brimstone 1. Títo sú o dosť pomalší, takže s nimi musíme pomaly. Máme len 300 munície, čo je škoda. Ale ich výhoda je... Praň šialene kope. Tak, pekne sa zašijem semka na kopček. Pekne na kraj zóny, dám C-čko. Už sa nemôžem hýbať, ale budem pekne takto stáť a proste kosí. A vtedy zbraňa mi neklepe. Také malé kulometné hniezdo. Haha, typek spiknul. Mne na začiatku. Ježiš, len tam niekto bojuje hen tak ďaleko sám, on je bláznil alebo čo? Dobre, vypneme, dobijeme muničiu, tak, pekný. Proti komu strieľate? Kde máte nepriateľov? Čo sa mi zasekol zvuk, alebo čo? Ja nevidím, že by niekto strieľal. Warning. Arachnid threat has risen in severity. Ideš mu na pomoc? Dobre, choď. Ja vás kryjem, hoši. Ja vás kryjem. Dobre. Ti dám traja, to by ste mali prežiť. Traja sú dosť silní na to, aby prežili. Hoši, tu máte veľký pruser. Ich za pomoc, chlape. Neviem, čo to bolo, ale ďakujem za tri. Hm.
Sakra, dochádza mi munícia dosť vo veľkom. Dobre, už môžeme dať dole obranu. Nikto tu nevyreza, žiadny brouk. A na mne, počkaj, čo tu robia dvaja moji? Hej, hlupáci. Ujujuj. Ujujuj, niečo tu po vás šije. Čo som ho zestrelil až dole? To je mrcha. Good capture, Brimstone One. Next objective is now available. Rearm and move to the next objective location. Pyre out. Kde sú tí dvaja? A už vyrazli hore? To boli dobré ryky. Opúvaš sa mi to zhodiť na hlavu. Díky. Tak, dobijeme. Výborne. No, a co teď? Všetci sú tak v prdeli ďaleko vpredu. No, ja sa teraz neponáhľam, ja hram pekne v kľude, si to tu obzorujem. Dor. A je dole. Nemáte za čo, že som to tu kryl. Tak, ja si idem pre muníciu, sakra, 100 nabojov som vyprivtoval iba na hentého čuraka veľkého. Hej, stojte, ja tu nechcem byť sám. No, vidíte, si bezo mňa umierate. Veľa brokov. Strelec. Pekná raketka. Môžem si aj ja zobrať. Ďakujem. We are seeing a large amount of enemy activity in your AO. Base construction is a go. Move. Over there, the structure needs our attention. Warning. Dobra, to je Vulture 1 is RTB. Payload is on the deck. No, ja som bez munície, mám iba rakety. To sa
mi nechce používať furt. Mahal by mi prosím vás niekto dať muníciu? A tady, výborne. Ďakuj. Ježiš, zase podzemná bejska, kde je spadlo toto? Ark. The Ark is under attack. No to udlavilo. Dobre, Ark spadnul semka, dobre, jak to tu chcete stavať? Tento má sere, kde je? Ten má hodne sere, kde je? Ukáž sa ty čurak. No asi ho už niekto zabil, že? Rovno na hlavu mi hodí tú bombu. Bože, táto jednotka je strašne pomalá. Dobre, ukáž. OK, OK, hoši, dobre, ty tam postav turetu, ty tam postav bránu, jo. Tak, treba to tu zablokovať, môžeme stavať ešte až tam na druhej strane. Ty brovci môžu prejsť tadeto, tadeto. Nebo budú chodiť znútra, takže musíme zabarikadovať. Áno, presne, tam postav tie malé barikady, výborne. Ty tady ešte postav elektrický plot. Toto tu musíme mať safe zónu a doriť ti už idou. Dobre, hoši, vracam sa naspäť. Áno, nechám im motorem tam. Poznáme pavúky v dnu a pak ich zabijem. Ja nemám jetpack. A jednak počkaj, ja mám mini, že? Hello, hoši, nazdar! Keho kúšeš? A ty do keho? A ty do keho kúšeš, ha? Si myslíte, že ste niečo? Rovno pred bránou, sebevražu mi mám. A ja som tú bránu nehal otvorenú, tak? Dobre, takže respawn našťastie môžeme použiť. Tak, výborne, ale prišiel som o raketomet, čo ma celkom vytáča. Tady vnútri máme bunker, to je celkom pekný, ale... Ja idem hneď pomôcť turete. Ale ako tam dostanem? Tady sa to hemší. Tady sa to hemší. Ó, normálne sa to začalo uvádzovať. Pekný! Dobre, munice došla. Odori ti. Mizím. Tam je veľký. Mal som ho marknúť asi.
Prebi už, prebi sa. Ark has been destroyed. Čože? Ark už bol zničený na tej druhej strane? To je, že sa nemôžem dobre otačať. Au, au, au. Ne? Ja som tu uväznený. It looks a little crowded down there. Vulture 1 is inbound for extraction. Asi som vylezol zo špatnej strany. A nie, celkom dobrá strana. Dobrčiť. Poď, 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 poď. Ja nesmím ani zapala. Ty vole hoši, help me! Koľko ich to bolo na mne nasraných. No, táto jednotka je extrémne pomalá. Takže s utekaním má troška problém. Takže čo, no, nebudeme evakuovaní. Respawnúť sa nemôžeme. Čože škoda. Hneď, jak pristáva raketoplán, tak už sa respawnúť nedá. A zo 16 jednotiek je ich tam iba 8, to sú vlastne z 15 jednotiek, jo. Nie, už je 6, 7 mŕtvych, 14, 8, 6. Oh, ty vole, hej. Čo, nechcem sa epilepticky zachvádať, alebo čo? Ty krása, to je broukov jak nasraných. No, ďalší taký, jak ja, pomalší troška, ale ten sa tu dostal, no, chvala. Preto mám radšej Huntra, proste to je flexibilná, rýchla jednotka, pohotová. A má proste lepší damage. Majte sa krásne, hoši. Umrel som pre vás. Ale prehrali sme, ten Ark bol zničený, takže hold, toto bude hodne malo expo. Že toto asi nedostanem. A možno, koľko som ich zabil. Warrior Killet 70, 22, 5, 2 Tigre. No, nie zle, ale 20 mi chýbalo, jaká tá škoda. Dobre, 97, 94, 122. Healer zabil viacej, než Huntry. A vy sa nehambite, hoši. Support 12, 2. Kamo, tak tento išiel. Ten išiel iné bomby. No čo už? Tak dáme ešte jednu hru a dáme za healera, nie, dáme si za Huntra, len musím zase načítať môj loadout. Tak, chcem chemický granát, ten scanner vám kašlem, dajte mi mini a chcem väčšiu muníciu a na toto kašlem. A jedeme, a jedeme. A, už začíname. We
go live to Planet Valaka. The mobile infantry ready to engage against the bug menace. Aktivovať a brániť ARK. Poďme na to. Ježiš, tu už všetci sú. Tak, pripojíme sa k tebe. Ježiš, už som sa rovno v základni zobudil. Dobre, ak vidím, jednotky už behajú pre... Gas? Pre ten materiál. Be advised, Arachnid, threat levels have risen. Warning, the base is under attack. Be advised, Arachnid patrol spotted in your AO. Proceed to terminate the patrol. Orbital signal booster location has been designated. Secure the signal booster. Granátom sa ty rozlapíjaš. Vidíte, jak jednoducho hoši? Nemáte za čo. Ešte nejaký problém? A do mňa. Tohle je teď moja zóna. Warning. The base is under attack. Dobre, takže počkať. Ark máme hen, zase. Tak blbo daný. A hoši musia chodiť až hen tam, pre matroš. Počkaj, daj mi tepko. Pre boha. To jak ďaleko sú tie materiály na suroviny. To ste sa scvokli. To im bude inak dlho trvať doniesť. No, dámy a páni, toto máme jednu z tých obrovitanských misií, ktoré trvajú proste šialene dlho, lebo hráči nie sú schopní doniesť suroviny a materiály potrebné. Jak ku stavbe, tak k spusteniu arku. A proste trvá to šialene dlho, no, takže im tam asi pôjdeme pomôcť. The base is under attack. Dopadnem presne tu. Výborne. A toto nevyskočím, že? Ty vole, nevyskočím. Ešte spadnem. Pohača. Pam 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 pam. Ty ale brante ten ARK, toto čo má byť za obrana, to je úplná slabota. Niekto tu pekne schoval loadout. Čo ty tam utekáš, odkiaľ utekáš, kam utekáš? Prvý výstrel varovný. Ja, ale toto sa mi fakt nechce chodiť. Ale, brovci! Prečo mám taký ženský hlas? Warning. The base is under attack.
Enemy arachnid patrol detected. Eliminate it to reduce arachnid threat levels in your AO. Á, tak toto je zaujímavšie. Toto asi pôjde. Toto pôjdeme urobiť. Len musíme sa k tomu prihlásiť. Toto nie, to sú... Toto je ono. A resource cache has been uncovered near your location. Changing magazines. Tam majú asi nejaký prúser hore. Warning. The base is under attack. Koho zaujíma bejska? Hoši s raketometom si to tu užívajú, tam sú reakty. Jedna raketa za druhú tu leta. Nestreľaj tu po mne, ty blbečku, že mám pomaly životy. A mohol by si ma ako oživiť, nie? Dobre, ďakujem. Aspoň niekto je rozumiel. Na takú diaľku z devinu ani náhodou. Dobre, môžeme sa vrátiť naspäť. To sme vyriešili, tento problém. A ako zbieranie tých surovín a materiálov, to sa mi fakt, že nechce. A už mi stejne dochádza munícia. Dík. Haha, dostal som aj z takejto ďalky. You good, Mac? Yeha. Treba obzrieť zónu, popozerať, kde čo sa schováva. Možno nájdeme niečo užitočné. Alebo nájdeme smrť. Jop, našiel som smrť.
Ta-ra-ra-ri-ra-ri-ra. Ty vole. Sakra! Musím práve teraz prebíjať. No čo chceš? No čo? Warning, the base is under attack. Oi, oi, oi. Enemy arachnid control detected. Eliminate it to reduce arachnid threat levels in your AO. Sakra. Changing map. Be advised, arachnid threat levels have risen. Mal som hneď prehodiť devinu a zabiť ho. Jemu stačila asi jedna rana. No jak sa ten typek rýchlo zdvihnul? Nie, on je healer, on má toho drona. Ale som nečakal, že aj ten dron môže sám hneď tak rýchlo zdvihnúť. Nič, my ešte môžeme furt použiť bez problémov respawn. Takže hops, a sme v základni. Čo základňa je tu absolútne na ruby a vypadá, že tu niekto chcípa. Čím sa tu vy tak trápite? Aha! Tam bol strelec! Tu na nich vyčia, keby to opravdy išlo o útok. A divaj, nepríde ma oči vidieť ani za boha. Taký len mi chce. Dobre, kde to tak chcípavajú. Presne som vedel, že ma trafí do šupta. Počkaj, tam je väčšieho hlada, ktorý chcem zabiť. Tak. No, to vám úplne zničili základňu, lebo to tu nikto nestráži, ten vchod. Ste úplný čuráčikovia ohľadne tohto. Pam, to jak si zemrel tam hore, zase strelec ťa sejmul. Oživte ho tam niekto, prosím vás. Tady sa hoši vracajú s materiálmi a ich nikto nekrie? To čo akože má byť? Tak, bieš, Forestre. Forestre, bieš! Dodáš, že si skôr cieli. Ty malá mňa. A druhá malá. Ty po... Ale no tak! To predtým boli varovné výstrely. Jo, ja nikdy neminiem. No, koľko sme ich donesli? 4 zo 7, ešte 3, než pôjde hlavná vlna na nás. A na to, že je infestácia iba na leveli 2, tak akože dostávame tu pekne na krbit. A hoši, máte tu niekde emo? Už ho vidím. Díky. Tak ja postavím ďalšie, nebojte sa. Ale. Cčko.
výborne. Ne, som zakopnul a nevyskočil. What? Čože? Troška vyššie a... No! Konečne. Prečo je táto plošina naopak? Dívajme, vojačik. A akože tá zbraň má brutálne dlhý dostrel, dívajte, budeme jediť tuto. A dopadlo to iba o ani ne pol centimetra pod tú bodku. Zdravím hoši, dobrý deň a dovidenia. Si robíš prdel se mňa. Bo ja som dneska jak z kešúry. Bože, to je ten žalúdek, že ma tak dráždi. Musel som zjesť niečo nepríjemné pre môj žalúdoček. Teraz premýšľam, čo to je. Dneska som zažal toľko krávin, že to už boli. A toto sa kemu podarilo túto postaviť. No dobré, ale stáť na to nemôžem, čo to škoda. Aaaa! Čurák! Ježiš, kdy sa ďalší stihnem prebiť? Dobre. Sakra, kde sa ich tu toľko bere? Enemy arachnid patrol detected. Eliminate it to reduce arachnid threat levels in your AO. Aj, aj. Warning. Arachnid threat levels have increased. A ten toxický plyn ich celkom sumali. Jo, videl som veľkého. Ale už je dole, jak vidím. Bože, ja túto devinku mám rád. Ona ich tak pekne spomalí, až zastaví na mieste. A ešte je k tomu presná a až tak nekope, jak by ko mala kopať. Tých tu je. Ešte zvypnutý, ale niekoho som práve teraz počul. A doslova som sa skoro sa poslal. What the heck? No, vypadá, že ešte pár chybičiek tu máme. Ale tak, no. No. Asi ju mal fakt rád. Vypadá, že skupinka sa vráca, tak im idem pomôcť. Biež, Foreste, žltý! Uj, uj. Tam nejak si nedokape. Ó, ďalší a ďalší. Výborne, je koniec, že? Jo. Tak to... Hoši, je mi ľúto, čo ste tam teraz dole chcipli, ale vám nie je to možné.
Teraz je najdôležitejšie chrániť Forestro. Čurák! No trafil som. Dobre, máme hotovo. Clock is ticking, Brimstone 1. Let's get the base up and prepare for incoming. Warning. Prepare to incoming. No dobrá, ja sa na to pripravím. Tady si zeberem muníciu, ďakujem. A postavím sa niekde, kde mi to bude vyhovovať. Tu je ARK, akože tu sa bude hodne bojovať. Chceme brutálny súboj? Asi jo, že? Ale zastavujeme aj všetkých hráčov, takže... Myslím, že semka to bude ideálne. No a vidíte? Toto je úplný rozdiel, keď bejsku stavajú profici. K tomu arku je tu toľko prekážok, že to je až na, že to až na sere. Dobrá, to bude ťažký. No budem sa asi držať tejto strany a tým pádom kosím všetko toto tu, čo uvidím. No a ešte by sme mohli dať mini, že? Tak, snajper na strannej veži a ide sa. Pekne začúpený. A je to tady. Sonar pulse looks good. Arc is green across the board. Oni sa mi fakt teraz spawnu rovná na zimina. Jasne, že sa tu musia spavnúť takéto hovada hneď na začiatku. Hneď tu pri mne. Samozrejme. Ja nič nevidím, kvôli tým tupcom s raketami. Ten má dobrú pozíciu, ten proste beha hore dole. A toto, a divaj, moje miny ešte nebuchy, ani jedna. Uhú, tá raketka tam dobre sadla. Á, typeček to schytal. Živil ho niekto? No to hej. Čo sa deje? Niečo veľké sa blíži? To je marknuté, ne? Pod nohami. No, ja ich moc nezabijám, ako tu typek s raketometom je to všetko posy. No, 41% dát. Makaj ARK, pracuj, funguj. Sakra.
Hoši, idem si pre muníciu, vydržte. Tak, s dovolením už som naspäť. Tak ja si hodím granát. Ten s tými raketami ma pekne vytača. Vybral som si zlú pozíciu. Poďme sa pozrieť ešte niekde inde. Ako to vyzerá tady? V celkom pohode. Á, už lezu ďalší. A už je vzoru? Už som sa bál, že sa budem musieť vyhodiť. To kde ste dali výp? Ty vole. Práve pozeral, že kde ten chrobák bol na vrchu. Tak, no. Teraz dovolením. Ďakujem za muníciu. Už som sa bál, že vystrelí po... Nie! Respawn disable práve teraz! Jako vážne! Nechcete vidieť, jak sa tvárim. Nechcete to vidieť. Ani neuvidíte. Preboha! Ja sa nemám len tak zabiť takým debilem. Ty krásu, ale hentá. Ešteže, a dúfam, že nevyzdravil na mňa, bum, a je po mne. No áno, z tých veľkých, tie modré plazmové guličky, je ich bomby, či jak to mám nazvať, tie sračky modré, tak te dávajú instakill. Im sa treba z veľkej, veľkej vďalky. No ty kráso. No, teraz sa nás evakuuje celkom dosť. Dáš na mňa, čo si chci povedať. Tak, koľko ich tam je? To si robia prdel. Jediný trooper mŕtvý, to som ja. Oh my god, ako vážne. To je trápne.
Ale som jediný hrdina. No aj tak som ich zabil celkom dosť. What the fuck? Prečo mám taký dojem, že toto bude ten týpek s tým raketometom, čo mi tam liezol na nervy? Hezký, dobré, to tak to je úplne nová úroveň. To je fakt úplne nová úroveň bojovníkov. Akože 160, 190, OK, ja sam som mal už raz 220. To nie je až taký veľký problém, fakt len treba makať, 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 kilovať, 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 jo. Ale 321? A to si zoberme, že to ešte sú o nejaké body lepšie. Ja keby napríklad nezomrel, ale nastúpil a mal nejaké supporty, tak by sme sa mohli dostali na 6000. Ale 6000, to ty kraso. Hodne dobrý. Hodne, hodne dobrý. No, ale dámy a páni, ja to musím dneska zapichnúť. Čakajú ma doma povinnosti. Ale nebojte sa... V sobotu bude ďalší stream a neviem, čo si dáme. Buď Void Train, alebo znova toto, a alebo si vymyslím niečo iné. Uvidím. Hádam niečo, nájdem na Steame, alebo niečo takto. No a... Dovtedy? Užívajte života. Majte sa krásne. Čau, čau, čau.